thought you said you want to be a great. I thought you said you want to be the best. But you don't act like... Povinnosti profesionálneho osobného trénera. Zúčastňovať sa dohodnutých tréningov s klientom. Pristupovať ku každému klientovi maximálne profesionálne. Dochvíľnosť. Vedieť dokonale techniku všetkých cvikov, ktoré sa rozhodne klientovi zaradiť. Vedieť a poznať regresy a progresy zvolených cvikov. Ovládať čím väčší súbor efektívnych cvikov na jednotlivé partie a ovládať ich techniku. Ovládať správne dýchanie na všetkých cvikoch. Minimalizovať možné riziko zranenia klienta. Byť prítomný na tréningoch nielen fyzicky, ale aj mentálne. Neustále dbať na prevádzanú techniku a dýchanie klienta. Čím lepšie si poznať klienta. Mať kontrolu nad tréningovým programom a nad jeho údajmi a mať ich na tréningu pri sebe. Dbať na progres klienta z hľadiska zaťaženia a času. Podľa uváženia vytvárať včas nové tréningové programy. Na tréningoch byť vhodne upravený v adekvátnom športovom oblečení. Dôstojne reprezentovať svoju osobu a povolanie. Vyvíjať sa po vedomostnej stránke. 1 hodina čítania denne je 7 hodín za týždeň a cez 30 hodín za mesiac. Ak dodržujete väčšinu z týchto vecí, tak je to skvelé. Zapracujte aj na tých zvyšných.